Počkaj, ideme banán. Čo je toto? Melón. Melón. Tu je čo? Čo to je? Banán. Čo to je čo? Šampiňón. Áno. A toto... Kde je? Kiwi. Hamity, áno. Toto? Citrón. A... A toto? Toto je čo? Melón. Áno. Melón. To? Mrkva. Namity. Ananás. Presne. A toto? Hrozno. Amity. Piču má rád, áno. A toto? Čili? Tači má rád? Amity tači, áno. Toto je čo? Co to je? Citrón. Už stačí? Kiwi. Nie. Citrón. Áno. Toto? Melón. Áno. Toto? Cibuľa. Hamity. Hrozno. Piču hamity. Čili. Tati pičo si dávajú? Šampiňón. Piom. Tati robí? Dobre. Dovi, dopo. Dopo. Dovi. Povedz bordel. Povedz bordel. Povedz bordel. Tu je. Banán. A povedz bordel. Bordel. A povedz babi ahoj. Čau babi.